bodom 13, vybudovaného na parcele číslo 4915/315, lokalita Lučná 1, od firmy Bernolákovo Invest SRO za sumu 1 euro. Kto je za? 7. Kto je proti? Kto sa zdržal? Aha, dvaja. A pán Turenič nehlasoval. Áno, takže 9 poslanci hlasovali. Bod 16, poprosím. Bod 6. Dňa 20.11.2015 podal inžinier Peter Sikora žiadosť na odovzdanie parcely číslo 4915/441 lokalita Lučná 2 do majetku obce Bernolákovo za sumu 1 euro. Jedná sa o parcelu, na ktorej je vybudovaná takisto infraštruktúra v časti Lučná 2. To znamená cesta, chodník a verejné osvetlenie. Za 1 euro, akože predaj za 1 euro, hej? To je to isté, čo ten bod pred tým, len je to parcela a je to konkrétne od pána Petra Sikoru, ktorý je vlastníkom ako súkromná osoba. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Podobný prípad ako predošlý. Ak nie, dávam hlasovať. Prečítam text uznesenia. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s odkúpením parcely číslo 4915/441 lokalita Lučná 2 od Petra Sikoru s trvalým pobytom Privinova 28-1109 Bratislava za sumu 1 euro. Tam má nejaká blonda. Prosím. Nejaká blonda. Pán. Dávečku je tam. Takto, to je vlastný stav sociálne, 2,1,2,5 je viac pozemkov a na tomto pozemku blomba nie je, blomba je na inom pozemku. Dobre, no. Máte to overené, môžem sa tak? Áno. Keby tam bola blomba, tak to proste neprejde do vlastníctva obce a katastrofa. Zastaví nás katastrofa. Nezastaví, ale škode nebude. Zbytočnú chybu nemusím urobiť. Áno, určite, ale hovorím, keby náhodou, tak nemôžeme prísť k žiadu. Lebo sa nám to vráti. Sa to aj proste neprevedie. Dobre, prečítal som text uznesenia, môžeme rovno hlasovať. Kto je za? 9, pardon. 8, prepáčte. Proti. Zdržal sa. 1, pán Turenič nehlasoval, áno. Bod 7. Bod 7, firma Bernolákovo Invest SRO následne ako náhle prešiel odpredaj pozemku 4915/441 žiada, aby sme na Lučnej 2 prebrali do majetku obce infraštruktúru, ktorá je na tomto pozemku postavená. To znamená cestu 564,7 metra, verejné osvetlenie, počet svetelných bodov 31 a komunikácia 1062 metrov, pardon, chodník 564 a 31 svetelných bodov. Pýtam sa, je to funkčné, skontrolujem. Skontroloval som to na funkčné, nie je to pripojené na rozvádzač, takže nevedel som skontrolovať, či tie svetla fyzicky svietia, ale je to postavené a je to v poriadku. A ešte sa spýtam, kto bude hradiť to pripojenie potom? Pripojenie verejného osvetlenia, to platí obec. Je to proste poplatok za elektromer. To znamená, na základe tohto ja požiadam elektrárne o pripojenie rozvádzača. Príde nám návrh zmluvy na podpis aj so šekom, ktorý zaplatíme. Na základe toho distribučná proste príde, osadí elektromer a spojazní osvetlenie. Ešte niekto do rozpravy? Prečítam text uznesenia. Pani poslankyňa, čakáme na teba, či? Pani Burešová, pani doktorka, čakáme na teba, či?
Prečítam text uznesenia. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s odkúpením komunikácie v dĺžke 1062,5 metra, spevnených ploch chodník v dĺžke 564,7 metra a verejného osvetlenia počet svetelných bodov 31, vybudovaného na parcele číslo 4915/441, lokalita Lúčna 2 od firmy Bernolákovo Invest SRO za sumu 1 euro. Kto je za? Moment. 6, proti. Zdržal sa. 3. Pán Turenič nehlasoval. Nech sa páči ďalej. Bod číslo 8. Občianske združenie pri Krúhači v Bratstve Bernolákové so sídlom Slaná ulica 6 Bernolákovo žiada o schválenie návrhu zmluvy o zriadení vecných bremien v prospech západoslovenskej bratislavskej vodárenskej spoločnosti na parceliach číslo 5000, 5070, 2776/164, 4778/1. Viete čo, to sa jedná o pozemky, sú to cesty a komunikácie okolo Lidlu a v tej časti Bernolákova. A to občianske združenie, to je kto? Občianske združenie tam... Sú stavebníci, vlastníci? Áno. Budovali obytnú zónu za školou 2, Slatovičová ulica Bernolákova. A jedná sa o Slatkovičovú ulicu, Chalúbkovú, Dúkalskú, Grobskú a Klementisovú. Tam to sú tie parcely, kde žiadajú o tieto vecné bremena. Môžem jednu dočku? Sa páči, pán poslanec Volnár, potom pán poslanec Vopal. Viete, že tam sú na tých parcelách číslo 5000 a 5000, podľa mňa to sú asi výmery, nie? Ešte raz, pardon, nerozumiem. Tie parcely tam, čo sa v tom prvom odstavci. Budú som tam je, že na parcelách číslo 5000. Ono má také čísla. To asi je zlé, nie? Že nemá lomeno, to ty myslíš, že? Nemá lomeno, proste není delená tá parcela. Nemusí mať parcela lomitko, keď není delená. Je to originál ucelená parcela, no? Tým pádom nemá lomitko. A potom tie výmery metrov štvorcových, to čo znamená? Že má len dva... Nemáme uvedenú... Není sú tam čísla, tak nie sú údané, hej? No a prečo? Ale nie sú ani v tých ďalších, kde je lomitko. My tie čísla asi bohužiaľ nepadli, som by sa nedoplnil. Čas pravde čísla. Tým pádom, ako to máme schváliť bez? Či hlavné je číslo parcel? Ja myslím, že číslo parcel je podstatné určujúce. Tak je to na vás, ak stane. Máte tam tisícto, ono sú tie listy, na listoch vlastníctva tie výmery máte, keď môžem to doplniť. Momentálne to není relevantné, tam je číslo parcely, ktoré je dôležité a vecné bremeno. Dobre, tak prečítam návrh uznesenia. A pán poslanec Prepáč. Ešte pán poslanec Vlkov. Ja by som mal takú otázku, to je vlastne sa to týka tej budovanej bytovky. Či sa nejako tá budova nedotkne tejto lokality? Takto myslím, že časť pozemku je aj tam popri tej bytovke. Ale to je tá cesta. To je tá cesta, presne tak. Alebo spevnená plocha, ktorá tam bude ako spevnená, alebo ako cesta v budúcnosti. Ale nie je to pozemok pod bytovkou. To sú cesty normálne a siete. Viete čo, škoda, že nemáme pofarbenú, tak to čierno-bielo sa to ťažko identifikuje teraz. Ide mi o to, že ak je nejaká obava, že tá bytovka nesplňa niečo, ako to bolo schválené, tak... Ja, že by sme to aj prebrali? No... Pozdravím, vecné bremená. Mám otázku, či to súvisí s ním. Tak to vidíte, my schválime vecné bremená, hej, čiže... Tam, keď raz je kanalizácia obecná, alebo vodovod obecný, jedno, bytovka, nebytovka, takže sa to správať musí. To nesúte ma. Nikto blokuje. Toto sú normálne siete pod komunikáciami a treba väčšie bremena, aby mohli tie... Aby sa poriadne tam dostali auto, kanalizácie dostali auto, keď sa to musíme bytovateľi opravovať, udržiavať a tak ďalej. Len o to ide.
pán Bartoš zrejme vybavoval za toto občianske združenie, on taký najaktívnejší člen z tohto združenia, aby konečne mohli mať v tej lokalite Sládkovičová, Kalúbková, tú kanalizáciu. Nie, nie, tá sa zrazu začala stavať a to s tým nemá žiadny súvisel. Pozri pečiatky, tam vidíš, že podané, tam je rok 2012, to je trojročná záležitosť, ktorú on chce konečne dotiahnuť. To je stará vec. Cesta? V tomto momente vám neviem povedať, ale je naša. Pamitek, taká cesta patrí obci. Sládkovičová ulica, áno. Je to 4 pozemky patria obci, to, čo o ktorých hovoríme. Patrí obci, áno, inak by ste to neschvalovali. To není, predsa nebudeme schvalovať vecné bremeno na majetku niekoho iného, hej? To je jasné. To všetko patrí obci. Dobre. Ešte niekto má nejakú otázku? Ak nie, končím rozpravu a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh zmluvy o zriadení vecných bremien v prospech Bratislavskej vodárenskej spoločnosti a akciovej spoločnosti na parcelách číslo 5000, 5776/164 a 4778/1. Kto je za? 9. Pán Kurenič nehlasoval. Nech sa páči, bod 9. 9. Pán Juraj Gábriš, Ľutom Rakšianska 5, Bratislava, podal žiadosť o odkúpenie pozemku parcelné číslo 1056/36 po výmere 184 m². Jedná sa o pozemok na Topolovom rade, je to vlastne pozemok medzi cestou a tokom Čiernej vody, pri ktorom ide cyklochodník. Ten pôvodný starý cyklochodník smerom na Ivánku. Je to jediný pozemok, ktorý v tej lokalite nie je vysporiadaný a vlastní obec všetky ostatné pozemky. Predávala obec v roku 2005 už majiteľom, ktorí ich majú. Tento pozemok obec nepredala, pretože v tom čase tam končil cyklochodník a proste dôvod bol, že sa nevie, ako bude ďalej s tým ukončením. Teraz ten cyklochodník pokračuje ďalej, takže už je to nepodstatné a na finančnej komisii, že? Sme prijali také uznesenie, že proste to komisia súhlasí s odpredajom, ale s tým, že z toho pozemku bude odkrojený 5 metrov široký pás, ktorý zostane v majetku obce, aby v prípade nejakých problémov, nebude aj požiar alebo niečoho, mali veľké mechanizmy prístup k vode. Takto to myslím prešlo, pokiaľ viem, komisia. Ja by som k tomu... Áno. Aby bola línia jeho pozemku, kde má on dom postavený, v súhľade tá línia, aby pokračovala aj v vode, aby to tam nebol nejakým šikným, niečím zásahom do nejakého. Ono to asi tak pokračovať nebude, pretože tými 5 metrami, čo mu ustrihneme, mu trošku odbudne, hej? Áno, ale aby to bola... Áno, ono to zhruba tak súbežne, je, tak to sedí zhruba. Ono je to jediný pozemok tam, ktorý je ešte obecný, táto časť. Všetko ostatné už je predané, čiže aj keby sme chceli nejakú líniu, tak mu odstrihneme zase 3 metre z jednej strany, to nemá zmysel. Už tam je dodržané tých 5 metrov. O tých 5 metrov ide, aby bol ten chodník tej vode alebo kvázi núdzová cesta pre ťažké mechanizmy. Je tam aj obecný chodník, myslím, že... Áno, je tam aj obecný chodník, široký asi 1,20 m na tom, ktorý vlastne spája tú cyklotrasu s tou asfaltovou cestou. Nech sa páči, poslanec Lokov. No ale tá výmera je predsa len 184 m². Tá výmera 184 m² je bez toho odstrihnutého 5-metrového pásu. A keď to ostrihnete, že tam nič nezostane? Ja som za to nech sa ostrihne. Tam je nejaké 700 krát, tak zostane tam nejakých 150 m² mu zostane, bezpečne. Ak mu to stojí za to. Oproti domu to všetci... Ja viem. Oproti domu. Ja viem. Ale tam ten plás je potrebný, kvôli príležitosti. Však práve, to je primárne. Tak 150 na to vysiť. Odpierme, že po tú vodu je to minimálne 12 metrov. Ale my nemôžeme hovoriť po vodu, pretože my sa bavíme po chodí. No po chodí, asi 12 metrov z asfaltky, krát 5 metrov, tak to je...
No, ale je to tých 184 metrov čistých už pre neho, alebo sa ide z toho zobrať 5 metrov? Nie, z tohto sa ide zobrať 5 metrov s tým, že komisie proste vyhlásili, že pán Gáš si má tak urobiť nový geometrický plán, kde bude tento pozemok rozdelený na dve, a on si odkúpi len jednu časť, ale tu druhá ostane v majetku obce, bude to presne vymerané a presne aj špecifikované metre štvorcové, čo mu zostane. Ale v tomto zámere nespomíname tých 5 metrov. To dáme do zmluvy. Bolo to na komisiách, ja som toto už nemenil, toto bol pôvodný návrh. Ako komisia sme si dali tú podmienku, aby bol zabezpečený dostatočný prístup aj pre väčší mechanizm, akože čierne vody. A obec tam má chodník, tak sme povedali, že asi 5 metrový pás minimálne by tam mal zostať. Otázka znie, koľko z toho ostane, keď to má 10 metrov, dostane to 50 metrov. Dostane to do zmluvy, otázka, kde to stojí za to. Ja sa len pýtam, či sa tých 5 metrov nemá objaviť už aj v návrhu uznesenia k tomuto zámeru, lebo to nevidíte. Pán Vitek, nevidím to tam. Nedal som to tam. Treba to tam doplniť. Tak to zapracujeme hodne. Osed súhlasí so zámerom predať pozemok parcelné číslo to a to po odčlenení 5 metrov širokého pásu? Pri zachovaní 5 metrového ochranného pásma. Prístupu k vode, alebo pri zachovaní 5 metrového ochranného pásma dala by som to pre tento jediný pozemok ostal vo vlastníctve obce. Po odčlenení časti pozemku šírke 5 metrov. To musí byť hneď na začiatku o rozlohe cca 184 metrov štvorcových a teraz to tam musí byť z ktorého bude odčlenený pás široký 5 metrov šírke 5 po celej šírke pozemku. Z ktorého bude odčlenený pás v šírke 5 metrov v koridore medzi Topolovým radom a cyklochodníkom. Dobre, či zle? No, aby to bolo jasné, že ktorým smerom... Vieme, čo chceme, vieme, čo my vieme. Viete, čo ja keď budem dávať stanovisko písomné, tak ja mu tam nakreslím presne ten pás a je to... V koridore medzi... Medzi Topolovým radom a cyklochodníkom. Tam je chodník, nie cyklochodník. Medzi Topolovým radom a cyklochodníkom. Medzi cestou, komunikáciou, Topolový rád, áno? Tá spojnica je chodník. Ulica Topolový rád. Nie, to keď si zapracujem ako predkladateľ, tak to poviem. Dobre, skúsim to prečítať. Ako skončila rozprava, predať uznesenia. Obecné zastupiteľstvo súhlasí so zámerom predať pozemok parcelné číslo 1056/36 o rozlohe cca 184 metrov štvorcových, z ktorého bude odčlenený pás v šírke 5 metrov v koridore medzi cestnou komunikáciou ulice Topoľový rad a chodníkom, nachádzajúceho sa v katastrálnom území Bernolákovo na ulici Topoľový rad pánovi Jurajovi Gábrišovi, bytom Račianska 5, 83104 Bratislava, nakoľko sa jedná o pozemok na ulici Topoľový rad, ktorý už dlhé roky žiadateľ spravuje. Pozemok sa nachádza medzi cestou a tokom čiernej vody. Všetky okolité pozemky obec v roku 2005 predala majiteľom okolitých rodinných domov. Tento jediný pozemok ostal vo vlastníctve obce, cenu stanovenú znaleckým posudkom plus náklady na prevod vlastníctva, na vypracovanie znaleckého posudku a prípadného geodetického zameriania, ak bude potrebné zaplatiť kupujúci. Kto je za? Nepresné, neúčité a nevykonateľné. Je to zatiaľ zámer. Je to len zámer. Je to len zámer. Prosím vás ešte raz do ruky. Čiže do februárového bude určite geometrický plán a bude trvať na to, aby už to bolo presné. 6 je za. Proti. Zdržal sa. 4. Uznesenie bolo prijaté. Bod číslo 10. Bod číslo 10 sťahujem. Pani Darina Antalíková chce odkúpiť pred záhradku svojho rodinného domu na Nálepkovej ulici, avšak
pred pár dňami prišiel z katastra nález správa alebo niečo také, že vlastník tejto parcely je neznámy, čiže určite nie je vlastníkom obec. Takže bod číslo 10 je stiahnutý, poďte bod číslo 11. Bod číslo 11, pán Robert Jezbera, výkon Trnavská 117 Bernolákovo, si podal žiadosť o opätovný dlhodobý prenájom časti obecného pozemku na pozemku parcelné číslo 2747-99. Je to tu pod obecným úradom, jedná sa o tie dva stánky alebo dve kulivo bunky. A žiadal o prenájom na minimálne jeden rok, čiže na rok 2016. Komisie zase prijali záver, že sa pánovi Jezberovi tento pozemok môže prenajať, ale na dobu jeden rok, ale na dobu pol roka. To znamená od 1.1. do 1.7. do 30.6.2016 s tým, že obec má s tým pozemkom potom už asi zrejme iné zámery. Ak by sa nerealizovali, znova sa mu tento prenájom predložil o pol roka. Žiadosť je na celý rok, ale na komisii to bolo takto zmenené, alebo teda takto nepovedal. To je u vás? Takže v podstate zmeníme uznesenie, obec súhlasí s prenájmom časti obecného pozemku a tak ďalej a tak ďalej. Pánovi Robertovi Jezberovi na dobu pol roka, to je na obdobie od 1.1.2016 do 30.6.2016. To je zas taká podporovanie podnikateľského prostredia na pol roka. Ja som si to nevymyslel. Zámerom bolo taký, keď môžem k tomu, my sme na komisii všetko mali a v podstate záver bol taký, že v podstate s tými pozemkami treba niečo iné robiť, lebo je tam obrovský problém. No. A povedali sme, že keby teraz dala obec mu výpoveď zo dňa na deň, tak je to hlúposť. A teda pol roka je dostatočná doba na to, aby dostala vízo, aby sa s tým Môžem k tej veci by som chcela povedať, že nemôžeme skladať uznesenie. Prosím vás. Nemôžeme asi skladať uznesenie, že cenu nájmu stanoví obecné zastupiteľstvo. Sme tu o to, aby sme ju stanovili. Nie, nie. Cenu stanoví? Tu je napísané z uznesení, že cenu stanoví obecné zastupiteľstvo, takže v tom zmysle to nemôžeme schvaľovať, čo je vec úplne jasné. A ja by som teda navrhovala, aby sme zachovali ten dátum, ktorý tam je 31.12.2016 a zachovali aspoň tú cenu, ktorá tam doteraz je, pretože tam sú aj zmluvné vzťahy medzi tými nájomníkmi, ktoré pán Jezbera má. A viem, že sme tam ešte prenajímali nejaké, ale schvaľovali, podmienovali predaj z jeho zmluvy, že ak uzatvorí zmluvu alebo neuzatvorí ten ďalší pán Malík. Čiže tam potom ten predaj je bezpredmetný, čo sme robili, myslím, že minulé zastupiteľstvo. Teda to prenajatie je bezpredmetné. Ale ja teda... Nám bolo prednesené tak, že on čaká teraz, či môže uzatvoriť zmluvy s tými nájomcami, alebo nie. A preto sme práve dali to avízo, že pol roka, aby oni s nimi už dopredu teda uzatvorili tak v tých intenciách zmluvy a aby sa tam dala výpoveď, lebo zámer, alebo teda výstup však Miro, povedz, ty si predseda. Ja len chcem povedať, že nediskutujem, dala som návrh ináč, dávam okay. Návrh, dobre, poprosím vás kolegovia. Ja rozumiem akože, čo chcete povedať, preto hovorím, že po ten dátum 31.12 zachovať a cena ostáva nezmenená z predchádzajúceho obdobia. Čiže je tam vlastne ako keby predĺženie tej zmluvy na rok, v tej cene, ktorá tam je. A máme rok na to, aby sme sa ako obec rozhodli následne, čo budeme s priestorom robiť a ako fungovať. Ide mi len o to, že sú na to naviazané ďalšie tie služby podnikateľské občanom a nemyslím, že pol roka je obec, za pol roka je obec schopná vyriešiť, ako bude ďalej riešiť otázky toho priestoru. Aj keď cítime, že je to potrebné, ten priestor bude treba do budúcna vyriešiť. Ja som tento návrh dala, čiže zachovať to uznesenie OZEC súhlasí po 31.12, cena ostáva nezmenená. Ďakujem. Cena prenajmu ostáva nezmenená. Môj návrh. To je koľko, neviem, koľko, nepamätáš si, koľko je to cena?
Miška, nepamätáte si, prosím vás, že koľko platí pán Jezbera? Okolo 414 eur ročne. Ročne? Štvrťročne. Štvrťročne okolo 414 eur. 140 eur. Nech sa páči, pani poslankyňa Kiskova. Môžeme sa spýtať komisie výstavby, čo ich viedlo k tomu rozhodnutiu, že teda chceli skrátiť, určite diskutovali o tom dlho a určite niečo k tomu viedlo, takže ich návrh by sme si mali vypočuť. Nech sa páči, pán poslanec Ture. Čo sa týka toho návrhu, išlo o to, že po centre obce okolo pošty je veľký nával aut, krom toho, keď sú tam nejaké trhové dni, tak sa tam už vôbec sa tam nedá ani len prejsť, nie to už parkovať. Úmysel bol ten priestor otvoriť a dva na trhy a dva tie budy by sa dali treba s dohodou s kačebárom presunúť na ich pozemky. Tým pádom by tie služby mohli ostať zachované a priestor by sa otvoril. Ale to sme chceli riešiť v podstate nejakou takou diskusiou aj s majiteľom, aj s pozemkami Pikačabare, aj s pánom Jazberom. Nemyslím si, že to je akože nutné to riešiť naozaj tak, že rýchlo, že do pol roka ich odtiaľ vyhnať, ale ja si myslím, že treba to riešiť. Keď sa to dá, aby som myslím, že keď sa toto vyrieši v priebehu budúceho roka, tak tú výpoveď môže ukončiť 31.12. Ja nemyslím si, že to dá tieto júna osobne. Ale je to na vás. Nech sa páči, pani poslankyňa Kisková. Ako bolo povedané, že ešte nemá s ďalším prenajímateľom, lebo zmenáme, lebo v zastupiteľstve sme hovorili, že on to prenajíma ďalšiemu. Ak ešte stále nemá uzavretú tú zmluvu, tak si myslím, že je rozumnejší pol rok z toho dôvodu, že vlastne sa vyčistí do konca leta tie vlastnícke vzťahy, aj tie vzťahy prenajmu. A je to určite lepšie ako k 31.12. Ale je to na ďalšom jednaní s tým doterajším nájomcom a o tom, či už tú zmluvu má alebo nemá, lebo podľa mňa ten pol rok je v tom prípade, ak sa to chce takýmto spôsobom riešiť, je rozumnejšie ako ne. Vyvinie to tlak. Vyvinie to tlak, aby sa oni rozhodli a dohodli, čo chcú robiť. Tam ste rozmyslili nejaké nové vlastníky tej menšej obúce. Ale že ešte nemajú podpísanú vzájomnú zmluvu medzi sebou, tak treba to zísť. Áno, rozumieme tomu už všetci, prosím vás. Prišiel návrh poslankyne Pitiškovej, prečítam jej návrh uznesenia, áno? Obecné zastupiteľstvo súhlasí s prenajmom časti obecného pozemku parcela číslo 2747/99 o výmere 164,3 m2 nachádzajúceho sa v katastrálnom území Brnolákovo pánovi Robertovi Jezberovi na dobu jedného roka, to je na obdobie od 1.1.2016 do 31.12.2016. Cena prenajmu ostáva nezmenená. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? 6. Návrh neprešiel. No a teraz ideme hlasovať, ale tá posledná veta toho uznesenia. Cenu nájmu stanoví obecné zastupiteľstvo. Tak vás zastavím. Dá sa cenu rovnakú ako podľa pôvodníka predchádzajúceho. Tak to je to isté, o čom sme teraz hlasovali. Čo dávame do pol roka. Ja vy chcete zmeniť. To nie je len to uznesenie, je rok. Jedná sa o dobu pol roka. Môžem len takú poznámku? Teba zmenu spísať písomne. Poprosím vás v písomnej forme, ktorý ste mi to podať. Nech sa páči. Ja len takto na opresnenie. Ja som toto našiel, proste tam bola uzavretá v roku 2009 zmluva. A tam je stanovené, že nárok je stanovené na 10 eur za meter štvorcový za rok. Že toho sa potom dostalo tak suma. Uh-huh. V každým spôsobom. Uh-huh. 1680. Uh-huh. Poprosím vás, pán Hanic, tiež v písomnej forme, váš navržník, my si to vieme potom teda to, že sa tam... Komisie to vyšlo, tak ja neviem, ale to je... Ale nie. To musíš, aj v tomto ma, komisia je, má odporúčací charakter pre obecné zastupiteľstvo. Ja to prečítam, myslím, že som to pochopil, a vy mi to zatiaľ dodatočne napíšte, dobre? Obecné zastupiteľstvo súhlasí s prenájmom časti obecného pozemku parcela číslo 2747/99 o výmere 164,3 m2 nachádzajúceho sa v katastrálnom území Bernolákovo pánovi Robertovi Jezberovi na dobu pol rok
to je na obdobie od 1.1.2016 do 30.6.2016, cena prenájmu ostáva nezmenená. Kto je za? Šesť. Kto je proti? Jeden. Kto sa zdržal? Traja. Návrh sme schválili. Nech sa páči, bod číslo 12. Číslo 12, firma Berg, SRO Kaštielská ulica, číslo 4, Bratislava, podala žiadosť o odovzdanie asfaltovej komunikácie v dĺžke 262 metrov a verejného osvetlenia počet svietidiel 9, vybudované na parcele číslo 2450/16 do majetku obce Bernolákovo za sumu 1 euro. Jedná sa o, to je posledná cesta, alebo teda posledná polovica ulice v lokalite Polná za ulicou Osíkova. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Posledný, 12. Môžete konkrétnejšie ešte sa k tomu vyjadriť, pán Vitek? Áno, komunikácia, chodník a svietidlo. Nie, chodník tam nie je, komunikácia a svietidlo. A je to to isté, proste vybudované, uzavreté a skolaudované. Môžem sa spýtať, chodník tam nebol podľa profesor? Nie, nebol. Nie. Tam sú len cesty, všade v tej lokalite sú iba cesty. A my sme boli schodníky projektovaní. Jaké šírky sú tam tých ciest? 8 metrov. Šírka dopravnej priestoru 8 metrov je tu prísť. 8 metrov? Všade máme prijaté, že máme 10 metrov. Áno. Je to podľa projektu, ktorý oni tam majú prijali naši predchodcovia, stalo sa to podľa Sakovač? Týchto. A je to potom 10 metrov? Až po vlastnú parcelu. To sa pýtam, že koľko je koridor medzi pozemkami? Šírka hlavná parcela je 300 metrov. To je jasné, ale plus Sakovač. To je 8 metrov. Dobre, ale keď je prijaté, že by to malo byť 10 metrov, tak prečo je to 8 a nie je tam... A v štúdii majú tam povinnosť chodníky? To bola posledná komunikácia, nie, tie užšie komunikácie nemajú, len tie širšie. Existuje tam 10, 8, tak sa nechce jedali. A prečo musíme to byť? Ako je možno, že také... Objavná cesta je jedna. A je to jednosmerka? Nie, nie je to jednosmerka, aspoň zatiaľ určite nie. To znamená, že aj pri iných lokalitách je možné to zmeniť na takýto spôsob, áno? To je málo, ktoré to má. Pýtam sa. Pán Vitek. Ja vám na túto otázku neviem odpovedať, možno neviem, či skôr pán Jurča, hej. Ja som to len preberal, kontroloval, ja neviem, aké normy tam boli dané, čo bolo dodržané, na základ, čo ten projekt bol zmený s takýmito rozmenom. Ja vám bohužiaľ nezodpoviem túto otázku. A tam čo bolo? To znamená, že v celej tej lokalite sú cesty iba 8 metrové a bez chodníkov? Nie. Jedna je ako priebežná, jedna urobená 10 metrová s chodníkmi a v prostriedku sú medzi nimi vždy 8 metrová. Aha, takže takto to obec prijíma aj do budúcnosti, hej? Že tie bočné ulice nemusia mať chodníky, ale len tá hlavná ulica musí mať 10 metrov s chodníkmi, áno? Nie, teraz ja súhlasím s tým, čo hovoríte vy, že budeme mať 10 metrov všetko. Už nové, čo budeme prijímať, budeme požadovať 10 metrov. A prečo nové? Prečo v tomto prípade nežiadame 10 metrov? Tak to je už... Jak je to staré? Koľko je to? Odkedy je to? V marci 2015 bolo vydané kolaudačné rozhodnutie. To je staré vec, to je stará vec, viete, to práve, že nie je principiálne na našej strane. Povolenie iba po 2013 a v 2013 ešte neplatilo, že máme mať 10 metrov?
tie príjmania všetkých týchto vecí a podpísaných stavebných povolení. Bohužiaľ, na to nemôžem vás prísť. V roku 2013 to vôbec nemala, no ešte prijaté. Podľa na kolách začne. Dobre. Dokonca 14. Tu je napísané šírka dopravného priestoru je 8 metrov. A čo sa myslí pod dopravným priestorom? No sme tam mimo chodníkov. Lebo potom je tam ešte hlavné. Šírka hlavného dopravného priestoru 650 je čo? No veď práve, to sa zaujíma, pretože keď máme nejaké príncie. Ale ja zase sa vraciam k tomu, že na čo zasadajú komisie. Tak základné otázky kladete k tomu materiálu, že ma to prekvapuje, nehnevajte sa na mňa. To tak základné veci sa pýtate, ako keby ste ho teraz videli prvýkrát. Dobre. Ale musím toto konštatovať. Tak odporúčanie stavebnej komisie si žiadajte k tomu. Čo hovorí na toto stavebná komisia napríklad? Na tento posledný bod. Pán poslanec Sturín. Odporúča prevzie. Odporúča odkúpiť zájom. Zájom, áno. Čo s tým robíme? Tak ako znie uznesenie vlastne. V stavebnom povolení v kolaudácii sú napísané presne tieto rozmery. Čiže to je už 2014 a 2013. Nie 2005. Dobre. Končím rozpravu. Marian, poprosím ťa. A prečítam text uznesenia. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s odkúpením asfaltovej komunikácie v dĺžke 262 metrov a verejného osvetlenia počet svietidiel 9 kusov vybudovaných na parcele číslo 2450/16 do majetku obce Berlovákovo za sumu 1 euro. Kto je za? Šesť. Kto je proti? Kto sa zdržal? Štyria. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem, pán kolega. Takto mám tu ešte bod 13, ktorý by som chcel zaradiť, ale zrejme ho zaradovať nebudeme, nakoľko... No, tak ani už o tom nehovoríte, to už je. To, ďakujem vám, pán kolega. Prechádzame k ďalšiemu bodu programu a to je plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2016. Pán prednosta. Už teraz je jasné, že sa tento mesiac ešte vidíme, kvôli dodatku VZN o odpadoch, takže už teraz tento plán je v podstate na 2016. Podľa paragrafu 12 odstavec 1 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení obecné zastupiteľstvo zasadá podľa potreby, najmenej však raz za 3 mesiace. Navrhované termíny zasadnutí obecného zastupiteľstva Bernovákové v kalendárnom roku 2016 sú plánované vždy v pondelok, a to 14. marca 2016, 13. júna 2016, 12. septembra 2016 a 12. decembra 2016. Ja len dodám, že na základe toho, že bude zastupiteľstvo ešte tento rok, že by som mohol to trojmesačné obdobie poposúvať, ale nebudem na tom meniť nič. Čo, nepočuť ma? Ja mám takú ozvenu, tak myslím, že... Dobre. Tak, otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Áno, pán poslanec Turenič. Osobne si myslím, že zo skúsenosti z tohto roka sme videli, že keby sme zasadali aj každý mesiac, tak to bude málo. Tie štyri návrhy si myslím, že sú asi vysoko poddimenzované. Medzi tým sa organizujú podľa potreby, ktoré ti teraz ja neviem povedať. Napríklad teraz podľa potreby, aj keď je to rok 2015, vzniklo 9. zasadnutie zastupiteľstva online v podstate tu. Predpokladám, pani Koporcová sa zúčastní tohto zasadnutia. Nie, tak tu dáte. 30 alebo 31 december. Super.
No a ja sa tieto 4 budem snažiť udržať, ale medzi tým negarantujem, že sa nestretneme. A určite sa stretneme koncom januára napríklad. Ale je reálne urobiť potom zastupiteľstvo ešte aj koncom marca, sú to v podstate 2 mesiace. Takže medzi tým, áno, už vieme o týchto dvoch termínoch. Koniec januára bude a koniec decembra takisto. Ako to dopadne, uvidíme. Dobre, najprv sa poďme baviť o týchto 4. Rád by som zacitoval z dôvodovej správy, že obecné zastupiteľstvo zasadá podľa potreby, najmenej však raz za 3 mesiace. Podľa potreby. Ďakujem za pochopenie. A predtým prečítam text uznesenia. Môžem ešte jednu poznámku? Áno. Ja by som privítal jednu vec, keby sme mali aspoň nejaký náčin, alebo teda víziu nejakého legislatívneho plánu. Pretože my máme kúpu VZD-niek ešte, ktoré by sme mali, napríklad majetok, obce, neviem, zhromaždenie, referendum miestne, a neviem, čo všetko možné. Že proste to sú ďalšie zastupiteľstva, ktoré sa budú musieť venovať týmto veciam. To presne na teba navizujem. Správne. To proste bude musieť mať nejaký legislatívny rámec, proste, lebo toho je strašné kvantum. A musíme sa pripraviť nejako, proste, aby sa nejaké časové proste, nejaké značky sme mali, že tedy musíme mať totok, ZDN. To napríklad tie dotácie. Nemôžeme to prijať v decembri, už je neskoro. Budeme sa prijať niekedy v júni. Aj tam týchto veciach popracovať, bude treba. Kontrolou prijatých VZD, neviem, pani kontrolórka, či ste boli zaviazaná alebo nie, ako sú platné. Ja počkajte, ale z nich sa tiež odpichnete. Samozrejme, že to bude potrebné vyvarovať sa týchto, no, tak zase nehovorte, že nie. Len nie je zaviazaná touto kontrolou. No, o to ide. Treba aj vyhodnotiť súčasné a vriazne definovať, čo ja viem, v kópii toho VZN-ka červenou zle. No. A nové, na základe toho si berie ako výzvu pán prednosta. Na vypracovanie. Nie, oni sú napríklad nedodržateľné. Alebo nedodržateľné, no tak to myslím obrazne zlé, nefunkčné, zlé, neudržateľné. Ale kto to skontroluje? Kontroluje. Kto to skontroluje? Vážené obecné zastupiteľstvo. Dobre, ak dovolíte, prečítam text uznesenia. Obecné zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu berie na vedomie plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2016. Kto je za? 7. Proti? Zdržal sa? 3. Uznesenie sme prijeli. Prechádzame k ďalšiemu programu a to je áno, zrušenie uznesenia číslo 13/7/2008 o limite pokladní. Poprosím pani Šuvadovú, aby predniesla materiál. Dôvodová správa. Obecné zastupiteľstvo dňa 16. decembra 2008 prijalo uznesenie číslo 13/7/2008, s ktorým sa schválili limity obecných pokladní od dňa 1.1.2009. A to pre obecný úrad 1700 eur, pre kultúrny dom 500 eur, pre materskú školu 170 eur, pre základnú umeleckú školu 100 eur. Hlavná kontrolórka obce v rámci svojej činnosti zistila, že limit bol prekročený najmä v pokladni kultúrneho domu. Tieto limity sú dnes nepostačujúce a spôsobujú zbytočné komplikácie zamestnancom obecného úradu. Obec Bernolákovo preto navrhuje zrušiť uznesenie číslo 13/7/2008 o limitoch pokladní. Zároveň sme pristúpili ku komplexnému riešeniu situácie týkajúcej sa tak obehu účtovných dokladov, ako aj zriadeniu samostatných pokladní a určeniu ich limitov v rámci už interných smerníc obecného úradu. Návrh uznesenia.
Obecné zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu ruší uznesenie číslo 13/7/2008 z dňa 16. decembra 2008, ktorým sa stanovil limit obecných pokladní. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči, pani poslankyňa Tisková, a potom môže pani hlavná kontrolórka sa vyjadriť. Som chcela poprosiť pani hlavnú kontrolórku, lebo ona na začiatku povedala, že k tomu bolo prijaté nejaká vnútorná smernica, keby nás o nej informovala. No, oni boli prijaté v podstate dve vnútorné smernice. Jedna o teda limity pokladní a o vôbec pokladničné doklady a povinnosti pracovníčky pokladne. A druhá smernica ohľadne obehu účtovných dokladov. Napriek tomu, že teda tie limity pokladní sme teda obecne teda vedenie obce navrhuje zvýšiť, ja by som aj tak apelovala na to v rámci bezpečnosti a v rámci toho, že by bolo jednoduchšie, aj čo sa týka pracovníkov vo funkcii pokladník, aby všetky transakcie, ktoré sa dajú, sa robili bezhotovostne. Proste je to transparentnejšie, je to oveľa bezpečnejšie. Čiže čo sa bude dať, apelovať na či už sa týka úhrad nejakých dodavateľských faktúr, alebo proste všetky, čo sa budú dať operácie robiť bezhotovostne, je to veľa transparentnejšie. Ale naozaj vznikol ten problém prekračovania tých limitov, lebo staré je to z roku 2008, nestačí to, hej, čiže je treba teda to navýšiť. Chcem spýtať, aké pokladne ide o pokladňu? Ide o pokladňu na obecnom úrade, tam ide o navýšenie na 3500 eur. O pokladňu v kultúrnom dome, tam ide o navýšenie na 2500 eur a pokladňa základnej umeleckej školy a pokladňa materskej školy, tam ide o navýšenie na 500 eur. Boli podobné opatrenia urobené aj v tých zariadeniach, aby teda zúška je 500 eur, ale napríklad kultúrny dom je 2500 eur, boli urobené nejaké opatrenia, aby nedošlo k odsudzeniu, lebo 2500 je dosť vysoký limit. Tam ani nejde o to, že v podstate oni sa nemusia ani, tá hotovosť nemusí byť v tejto sume, hej. Len ide o to, aby neprekročila tú sumu, aby tá pokladnička musela tie peniaze odviesť. Ide ešte o to, že peniaze sa odvádzajú do banky, ktoré je v Senci. Čiže ten transport dennodenne ísť do toho Senca tiež nie je najjednoduchšie. Tak moja otázka bol, či odložíte. No áno, ako vidíme, že proste nestačí, tie limity nestačia, hlavne tie nízke úplne limity, čo boli v zúške a v materskej škole, to bolo úplne, že 100 eur. A je to treba urobiť, aby sa zjednodušila tá práca tých pokladníkov. Ale znovu opakujem, treba na nich apelovať, tie bezhotovostné platby sú oveľa transparentnejšie. Ďakujem. Pán poslanec Molnár. Ja by som narazil na pani poslankyňu Tiskovú, tam ona naznačila jednu vec, že v podstate to zabezpečenie, pretože máme trezory aspoň, lebo že to sú zostatky, tak to chápem, môže zostať pokladný. No ale že keď máte 2,5 tisíce, to si myslíte, ako, že nebude niekoho lákať, alebo... Preto som sa odpýtala, že ako sú zabezpečené aj postrasové niekoho. Viete, tam ide skôr o to, že sú výnimočné situácie, kedy teda prichádza k takýmto vysokým limitom. Ja myslím, že v záujme každého toho hmotne zodpovedného človeka, ktorý je vo funkcii pokladníka, by malo byť, že mám vyššiu hotovosť, tak rýchlo s ňou preč, lebo on je zodpovedný za tie peniaze. Čiže toto ide o to, aby sme sa vyhli nejakým, že bude výnimočná situácia, prekročí to ten limit, aby museli utekať do tej banky. Hej, takú drobnú poznámku, možno si pamätáte, čo tu naprepadli tých ľudí, čo plnili ten automat, ten bankomat. Takže skoro nikto nevedel, až potom sa teraz zhrôza zistilo, že tu niekto bol, tlačoval tu, vyskočili cez okno. Proste až potom sa zistilo, že tu nás sú nejaký
ľudia, čo teda to dohodnú, distribuujú tie peniaze. Aj toto to bude verejne známa informácia, že tam bude verejne známa. Ale musí to byť uložené nejakým spôsobom. Otázočku ešte, mňa zaujíma, je nejaký limit, od aké sumy sa musí bezotôvosne to riešiť? 5 tisíc. No, práve v tej internet zmenici je, že dodavateľský... Ale my si za obci teraz. Je, tam nie. A nebolo by rozumné, aby transakcia, príklad, ja neviem, na 500 eur bola povinne hradená bezhotovostne? Povedia. Keď si príjmeme, my je opatrenie. Smenici je, že dodavateľské faktúry akože nad 500 eur musia byť, teda, že môžu byť hradené len do 500 eur. To je v rámci tejto smernici. Dobre, je, no, je to tam. Dobre. A takisto sme apelovali na to, že keď už teda budú hradené, nech to je cez registračnú pokladnicu, ktorá na obci je. Pani poslankyňa Pišková, Pišková. Aj Piškovi poznáme. Prepáč, dnes bol ťažký, ktorý sa mi pletie jazyk. Dobro, áno. Tak odozdávam ti slovo, lebo tu sa niečo mi utreš pobodnosť, nech sa ti páči. Povedz. Bolo už vlastne povedané, lebo tie otázky padali priebežne. Ja som ukazovala pani Šuvadovej, že nech sa vlastne k tej veci vyjadri, lebo my sme spolu robili na tej smernici, ktorá ona robila tú smernicu. Ja som to, aby sme tak potom precizovali ešte aj s pani kontrolorkou, že na tie otázky tam to bolo zodpovedané, že sú tam tie limity určené. Tie smernice budú teraz aj dostupné vám ako poslancom, ako môžete si ich fakt ísť pozrieť, aby ste vedeli, ako to funguje. A my keď sme určovali limit pre kultúrny dom, tak sa to samozrejme komunikovalo s ľuďmi v kultúrnom dome a skôr to, že tá suma tam ani mnohokrát taká nie je, poviem tak, že vlastne je to výnimočne robené v častiach a aj základná umelecká škola, v podstate sú to jednorazové nákupy, keď oni potrebujú si nazberať tej pokladne takúto sumu peňazí, takže nepredpokladá sa, že oni by tam tú hotovosť naozaj takúto obrovskú vlastne držali. Ďakujem. Pán poslanec Vokov, nech sa páči. Mne sa páči teda, že sa aj o tej kvalite procesov hovorí a ten apel pani kontrolorky, aby ozaj išli tie bezhotovostné platby a v tom sa mi páči kultúrny dom, ktorý vlastne začal predávať lístky na podujatia cez ticket portál a tým pádom tiež minimalizuje tieto problémy. Dobre, myslím, že môžeme prejsť k schváleniu alebo teda prečítaniu uznesenia návrhu. Obecné zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu ruší uznesenie číslo 13/7/2008 zo dňa 16.12.2008, ktorým sa stanovil limit obecných pokladní. Kto je za? 8. Proti? Zdržal sa? 2. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. A prechádzame do bodu rôzne. Nech sa páči, pani poslankyňa Pišková. Môžeš hore? Dávam pozor teraz. Prajem teda dobrý večer. Ja by som len chcela poskytnúť takú informáciu ohľadne programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. By som skrátke povedala, 16.12. to vychádza, o 18. hodine bude verejné prerokovanie strategických zámerov. Nepôjde ešte o kompletne schválenie celého dokumentu. Ten bude vlastne predložený na, neviem, či teraz ešte decembrovom, snáď až v januárovom zastupiteľstve, aby sa ešte doprecizovali časti analytické, na ktorých sa vlastne podielali potom aj pracovné skupiny. Len pre také zopakovanie chcem povedať, že k vypracovaniu nového PHSR sa pristúpilo vlastne potom, ako bola ukončená zmluva o dielo s agentúrou Galanty, čo bolo myslím, že v 7. mesiaci 2015 a následne sme predložili platnosť PHSR do decembra 2015. Z verejného obstarania vyšla víťazne firma TIC CESIS SRO, pričom išlo na nižšiu cenu zo 4 ponúk. Podmienkou však bola už to pri tom zadaní tej zákazky, aby to spracovanie PHSR spĺňalo kritéria zákonom požadovanej metodiky. Do pracovnej skupiny, ktorá vlastne pracovala na PHSR, bolo pozvaných 22 občanov, z ktorého vlastne traja potom vystúpili. Povedali, že sa už necítia z dôvodu veku na takúto prácu v takejto skupine. Stretnutia sa uskutočnili 5.10., 4.11. a 2.12.
a predchádzalo tým pracovným stretnutiam prieskum, ktorého sa vlastne v dotazníkových šetreniach zúčastnilo, neviem teraz presne vám povedať, asi cez 380 občanov vyplnilo dotazník kvality a hodnotenia nastavenia, čo je síce málo, ale z pohľadu minulého programu, kde tam naozaj bola úplne minimálna čiastka, tak sme sa posunuli trošku ďalej. Ako som povedala, analytická časť na tej sa bude pracovať vlastne priebežne ešte do 31.12. a tá strategická, ktorá obsahuje asi 105 široko konkretizovaných projektov, tak tá bude predstavená v stredu, tak vás vlastne pozývam. V rámci toho predstavenia tej stratégie okrem toho zásobníku projektov budú aj prioritné časti, do ktorých budeme môcť vlastne ďalej ako poslanci vstupovať a si ich určovať. Oni vyšli vlastne tie priority z týchto prieskumov a z týchto záverov pracovných stretnutí. Ďakujem. Je to v stredu, o 18.00. Verejné prerokovanie. Stredu, verejné prerokovanie na zasadačke kultúrneho domu, lebo všade sú vlastne... zasadačke obecného úradu, lebo sú vlastne obsadené všetky tie termíny kultúrneho domu a takýchto priestorov väčších. Niekto ďalší, nech sa páči, pán poslanec Hanic. Ja by som chcel vyzvať obec, ako všeobecne teraz myslím aj komisiu výstavby alebo zástupcov obce, aby obec iniciovala stretnutie aj okolitých obcí, ohľadne znovu otvorenia problému alebo teda výstavby potenciálnej štvorprúdovky, nakoľko štátny tajomník Stromček pri poslednom stretnutí sa vyjadril v Ivanke, že aj na podnet Ivančanov, aj nás tam, ktorí sme sa zúčastnili, že by bola ochota zo strany ministerstva vyvolať také stretnutie znovu a aby sa v tejto veci niečo začalo diať. Tá štvorprúdovka by mohla mať reálne kontúry, pokiaľ sa obce okolité na tom zhodnú. Naposledy, podľa vyjadrení kompetentných, to stroskotalo na tom, že teda obec Ivanka a obec Bernolákovo to dali do územného plánu. Nebolo to do územného plánu zobrané v Novej dedinke a vo Veľkom Bieli a Senci. Takže by bolo asi dobre znova skontaktovať tieto obce plus Senec a vyvolať stretnutie a prísľub bol, že v januári by sa takéto niečo mohlo konať. A tlačiť na to, že tá štvorprúdovka teraz je pred voľbami, možno, že by boli náchylní aspoň niečo dotknúť a začať v tom jednať, lebo ten obchvat síce bude riešiť Bratislavu a tranzit, ale nám veľmi nepomôže. A pokiaľ sa ideme baviť o novom výhľadovom pláne územnom, alebo teda úprave toho územného plánu, kde sú riešené dopravné riešenia napojenia z Bernolákova, tak s týmto veľmi úzko súvisí výjazd smerom na Novú dedinku, respektíve Veľký Biel v časti Polná, tu na výjazd na diaľnicu a tak ďalej, čo by nám veľmi pomohlo. Toľko. Ja by som s tým chcela dodať, keď môžem, lebo je to na tú istú tému, že nás oslovili alebo vyzvali viaceré organizácie. Hovorím to tu preto, lebo je to naozaj pre našu obec potrebné, aby sme v tejto veci boli aktívni, pretože ešte do marca by bola vôľa, aby tá štvorprúdovka sa dostala do územného plánu. To znamená, že nás vyzvali, aby sme obce sa spojili a aby sme túto požiadavku smerovali na jednotlivé ministerstva, dokonca vieme aj, kam ich treba smerovať. A ešte teda je vôľa na to, aby tá štvorprúdovka sa dostala do toho územného, na pretras a do územného plánu. Takže vyzývame vedenie obce, aby v tejto veci veľmi aktívne a veľmi rýchlo konalo. My budeme nápomocní s tým, aké informácie sme dosiaľ dostali. A druhá vec, chcem požiadať vedenie obce, aby v tejto veci bolo oveľa aktívnejšie ako doteraz, pretože toto stretnutie sa konalo minulý týždeň. Nikto z vedenia obce v Ivanke nebol. Bol tam štátny tajomník ministerstva dopravy, pán Stromček, boli tam poslanci Národnej rady,
Boli tam naozaj kompetentní ľudia, jednalo sa tam ohľadom toho, jednalo sa ohľadom štvorprúdov, sú to naše záujmy, naše obce, pretože Ivanka dostane niekoľko plnohodnotných výjazdov na diaľnicu, kdežto naša obec zostane úplne mimo tohto koridoru. A keď nezačneme byť aktívni hneď, tak sa to o rok, dva prejaví a vyjdeme z toho ako obec veľmi zle vzhľadom na obrovský boom výstavby, ktorý v obci momentálne je. Všetci to vedia, aj ministerstvo dopravy si to plne uvedomuje a preto nás vyzývajú, aby sme v tejto veci boli oveľa aktivnejší, pretože ako povedali, ak sa spojíte vy a ak ten dokument dostaneme takto, na takúto horúbu dokumentov, ktorá tam stojí a bude to sťažnosť alebo výzva, tak sa dostane tu hore a bude sa prejednávať ako prvá. Takže vyzývam vedenie obce, aby v tejto otázke bolo oveľa aktivnejšie. Ďakujem. Mňa veľmi teší, že ste aktívni poslanci a zúčastňujete sa takýchto stretnutí. Kľudne. Stále sa neubraním pocitu, že si to všetko nechávate len na zasadnutie zastupiteľstva. Veď ste kľudne mohli prísť a spoločne to, čo všetko teraz deklarujete, ako nám idete pomôcť vedeniu, čo ja len vítam, sme mohli kľudne vydiskutovať aj na pôde obecného úradu. Všetko to počujem prvýkrát na pôde obecného zastupiteľstva. Príde mi to ako nejaký tromf, čo zas vedenie obce neurobilo, nestihlo a tak ďalej. Kedy bolo? Môžem sa k tomu vyjadriť, to považujem za ješitnosť, pretože ja som si túto informáciu... Ja si myslím, že spolupráca... Prepáčte, ako... ja som si túto informáciu našla na internete, mne chodia na internet z Ivanky všetky správy. Ivanke to totiž funguje tak, že každý občan sa môže prihlásiť a nemusí byť ani občanom obce Ivanka a chodia mu všetky informácie na mail. To znamená, všetky vyhlásenia obecného rozhlasu dostane SMS-kou alebo mailom. Ja som sa o toho zaujímala. Tieto informácie mi chodia a každého stretnutia, ktoré sa dotýka aj našej obce, sa rovnako ako u nás aj v Ivanke zúčastňujem. Takže... Kľudne príďte za mnou, keď ste ochotní spolupracovať, pomáhať, ja sa tomu nebránim. Nemusím to prvýkrát počuť na pôde obecného zastupiteľstva, to tým len chcem povedať. Takisto ste poslanci 24 hodín, ako ja starosta som 24 hodín. Ja sa tomu vôbec nebránim, alebo mailom kľudne komunikácia. Toto a toto sme absolvovali. Nič také neprvého, počujem tu dnes prvýkrát. Môžem poznať? Áno. Ono to stretnutie bolo teraz nedávno, takže to už bolo po komisii v podstate, ale ešte ďalšia vec tam vyvstala, čo sa nám bude dotýkať, ako informácia. Teraz to ako vyslovene ako informujem, kde Ivanka spúšťa tú výstavbu na tých dombaloch, čo nás sa dosť dotkne z toho dôvodu, že tá doprava z novej dedinky cez našu obec smerom na Ivánku po starej ceste bude dosť blokovaná tým, že sa tam bude zaústiovať vlastne z tých dombalov, kde má byť veľmi hustá výstavba a skomplikuje to aj nám trošku život, lebo v podstate to z novej dedinky celé pôjde cez Bernulákovo smerom na Kruhač, takže naozaj sa nás to bytostne dotýka a podľa všetko Ivančania sa dostávajú k tomu tak, že oni si riešia svoju situáciu a bez ohľadu na nás. Je druhá tiež pravda, že my sme to aktívne tedy dali do územného plánu, my ako obec v tej dobe a Ivanka, ale odskočili od toho nová dedinka a Veľký Biel, čo je chyba a Senec ako gesta toho projektu tiež to odskočil na základe tohoto. Takže hlavne treba osloviť tieto obce plus Senec a Ivanku. Ivanka povedala, že nemajú problém, oni sa s nami spoja. Takže dobre. Je to fajn, treba to ísť skúsiť vlastne. Pán poslanec Vokoln, moment. No tak ešte, potom by tam bol dobrý plán B, lebo na tie obce by som moc nedával, teda nech urobia aspoň po tú križovatku na Triblavinu, štvorprúdovku a tie viac úrovňové a mimoúrovne aj križovania a už tým je veľa spravené. My neovplyvníme. Takto ďaleko sa my tu nedostaneme. Ale my neovplyvníme tieto obce. Nie, ale môžeme ich vyzvať. Ja počítam, že situácia je iná, ako bola v roku... No nie, lebo oni budú mať dva mimoúrovňové fakty. Oni sa priamo napoja dvoch mimoúrovňové, len naša obec zostala úplne mimo. Takže situácia je iná, treba ich kontaktovať. No však treba ich kontaktovať, ja neviem, že ich nekontaktovať, ale ja som dal odhad, že to...
si neosvojené. Nám by to pomohlo v jednej ešte veci, keď môžem k tomu výjazd Polná, ktorý by teoreticky mohol byť tým, že by bolo preklenuté cez ponad železnicu pred Veľkým Bielom, by nám pomohol v tom, že z tej lokality by sa ľudia dostali na tú Švarcrudovku a takto by nemuseli ísť cez Bernolákovo hore na Kruhač. Takže ja by som to určite tlačil až do toho srdca, čo pomôže všetkým. Hej, ale to tlačiť je slovo... Začať. Áno, len nám totiž hrozí, že keď sa tie dombále vybudujú, tak celá doprava z novej dedinky sa presmeruje do cez Bernolákovo na kruhový objazd a tie autá tu budú stáť v špičke hodiny v strede obce, pretože Ivanka bude úplne plná, pretože z tej lokality Dombále má sa tam postaviť 1400 domov a predpokladá sa, že každý deň odtiaľ vyjde 2000 aut. Neviem, či si to viete predstaviť, ale... treba s tým počítať a treba sa začať brániť. A keď nebudeme aktívni my, nikto iný nám nepomôže. To si treba uvedomiť. Oni už dneska deklarujú, že hodinu čakajú Ivančania. To tam povedali, že majú taký prieskum, že v špičkách až hodinu trvá, čo sa dostanú z Ivančania. Okej. Bolo by len vyvolať takéto stretnutie, ako dokázali Ivančania vyvolať, aby sme tu mali zástupcu NDS-ky, bol to naozaj fundovaný človek, pretože štátny tajomník ministerstva je naozaj človek, ktorý o všetkom všetko vie. A boli tam aj poslanci Národnej rady, ktorí tiež o týchto veciach môžu rozhodovať, takže bolo by fajn, by bola takéto stretnutie. Tak oni v prvom rade riešili... Oni riešili diaľnicu, ale... Aby okupovanie pozemu, tak to je pre nich lukratívna téma. Nie, to takto krásne aj zišli všetko tam. Áno, áno, len zase treba povedať na rovinu. Oni sú ochotní takéto stretnutie urobiť, aby sa to niekam dobre, posunulo. Dobre, áno. Riešil sa tam ten mimo... Rozumiem, pochopil som to, ale v prvom rade im je o veľký obchvat a preto sa tam všetci pekne zišli. Áno. Pán Jurča, nech sa páči, sa tu dohlásiš. Ja by som trošku upozoril na jednu vec. U nás sa hovorí o zjednotení až po senec, chápem, ale jedno treba pochopiť, my keď vťahneme do toho senec a pustíme mi Švarcrudovku, ktorá je, tvrdím si a dovolím si tvrdiť z mojich skúseností celoživotných, že je nezmysel cez obec, tak my dostaneme ešte viacej dopravy do obce, ako my máme doteraz. Ale my to nejdeme púčať cez obec, však to je okolo. To nie je cez obec, to je stará Senecká. Ale však to je dneska už rozhodnutá až po diaľnicu Preboha. Pán Jurča, videli ste nákresy, kde tá Švarcrudovka je? Dobre, ďakujem Marian, stačilo, rozumieme, nebudeme to rozpitovať ďalej, nech sa páči, kto má ešte niečo v bode rôzne. Pán poslanec Bokovna, potom pán poslanec Molnár. Keďže... v rozpočte počítame príjmami kapitálovými z predaja pozemkov. Ja by som bol rád, keby sme sa nejak zhodli na tom, že proste tieto peniaze budú vyčlenené aj na kapitálové výdavky. Aby sme si to tak sami nejak ustrážili, aby sa to nepre... Chodníky v obci navrhujem. Proste... už keď predávame, tie peniaze, aby sme boli lepší hospodári. Celý balík by sme mohli dať na chodníky obce. Všetky peniaze, ktoré prídu, by mali ísť do kapitálových výdavkov, by nie sú žiadne. Pán poslanec Molnár, potom pán Biskupič. Ja by som jednu vec, že máme jeden volebný obvod, prosím vás, ale obec sa tak rozrastá brutálnym spôsobom, že proste niektoré lokality sú neni vôbec zastúpené. Mali by sme sa nad tým zamysleť, proste, keď si zoberiete, koľko obyvateľ býva na Polnej, koľko býva na juhu, vlastne obec by bol, sú v podstate ako keby tri obce. Čiže tá masa obyvateľ, že treba, bolo by to treba sa zamysleť nad tým a nejakým spôsobom to rozčleniť, aspoň aby teda mali zastúpenie nejaké. No teraz, keď si zoberieme, poslanecké zastúpenie je také, že väčšina je tu na v podstate hlavná, Poštová. Centrum obce. Skôr sa prihovárať za to, aby boli rozdelené obvody, aby každý poslanec mal rozdelený obvod. To ti nepomôže. Nebývaš tam priamo. Ja už som to takto kedysi mal a to ti nepomôže, lebo keby si mala napríklad na juhu... Polnú. No, čo ti to je? Budeš tam chodiť? Tak sa budem o ten obvod starať, lebo viem, že mi je pridelený, ale keď nie je nič pridelený nikomu, tak sa nikto o to nestará. Lebo bol jeden volebný obvod a všetci 11 ste k dispozícii všetkým občanom obce, takisto z juhu. Verím tomu, že ste dostali krúžky a bývate na Hlinkovej ulici, alebo Hviezdoslavovej, alebo Hlavnej.
Chápete? Jeden volebný obvod, 11 poslancov je k dispozícii obci. 11 poslancom môžu občania písať. Nebraním sa žiadnemu rajonovaniu, môžete sa kľudne začať zaoberať touto témou, že si predsa len tú obec rozdelíte po uliciach. Ja viem, čo si za spisy, dokonca volebné obvody navrhuješ spraviť. Nie, že nie rajóny pre poslancov, ale pred voľbami zriadiť viac volebných obvodov ako jeden. Ty to navrhuješ. Ale to je do budúcna. Predpokladom, základom je... Tak napríklad v Chorvátskom grobe spravili dva volebné obvody. Čierna voda bol druhý a Starý Grob bol prvý. A oveľa menej majú, teda majú menej obyvateľov ako my, tak ja to vidím reálne, že sa to dá aj Brno ako... Majú, len sú v menšine. Tak to dopadlo, no. Tak sa to rozhodlo. Ja sa skôr prihováram za tie rozdelené obvody, lebo keď človek vie, že proste treba, ja neviem, že taký skoro má na starosti tú polnu, tak sa na ňu budú obracať skôr, ako keď vedia, no 11 poslancov, čo ja viem, kto to je. Ale keď vedia, že to tak je, nie je možnosť, ostatní so mnou nebudú súhlasiť. Ja som to povedal po príklad. Ale možno so mnou nebudú ostatní súhlasiť. Požiadavky sú od ľudí. Tak ja si myslím, že takže, by to bolo správne rozdeliť. Kto to rozdelí? Ja to mám rozdeliť? Tak sa či sa stretnete na pracovnom stretnutí a rozdelíte si rajony, poslanecký zbor? Potom by to malo byť niekde zverejnené, no, s nejakými mailovými adresami. Tak asi zverejnené. Aj nejaké uznesenie by sa zišlo k tomu. Aj zverejniť už tie naše mailové adresy. Áno, na tom pracujeme. A internet nový by sa nám tiež zišiel, aj server a tak ďalej. Nech sa páči, pán biskupič sa hlásil. Ja mám tým kapitálovým výdavkom. Tu nám pán povedal, že treba prijať také uznesenie, že aby sa prostriedky z predaja majetku mohli použiť na kapitálové výdavky. Takéto uznesenie tu bolo dávno prijaté. A zatiaľ to zrušené nikým nebolo. Takže to naopak toho. Ďalšia vec, neviem, či som dobre počul, ale boli to schválované nejaké uznesenia s 5 hlasmi, ako schválené. Dobre som počul? Nie. Darovacie zmluvy, prvé majetké darovacie zmluvy. Pani Koporcová na to upozornila, ale... 5 hlasov bolo za. Áno. A bolo to schválené. Pani Koporcová, ja som to však hovorila, že nie, že 6. Takže pozor na to, to nie je rakovičná väčšina a uznesenia musíte priložiť na katastér a ten na to nespáli. Pani Koporcová to tiež upozornila na to, hneď vtedy, keď sa to stalo. To sa hovorí. Uznesenia sa schválené rakovičná väčšinou. Treba to hovoriť. Tak 7-10, tak 5-6. Nebolo v tom momente, keď chýbal pán Túreniš dosť dlho a boli 9 a vtedy je nadpolovičná väčšina 5? Ne, bol tu. Tak pozrie sa to do záznamu, to vieme, že nemáme. Tak to treba skontrolovať. Asi na to hlasovať. Nebolo napríklad, prosím, že sa dalo hlasovať a jednoducho boli dva návrhy a keby tam neprešlo. Ale ja zapisujem, keby som vedela, ktoré to bolo, takže... V tomto momente treba to pozrieť. Ale to rozhodne neprejde, keď nás bolo naše. Máte nikde 5. Dobre, nemám práve 6. Samozrejme, ak je to tak, tak je... Nepamätáte si, ktoré to bolo, lebo ja zapisujem, ja mám všade 6, takže... Ide o tie dary za 1 euro, áno? Jedno z tých posledných dar. 8.01 bolo, 6.03, 9.00, už som pri 8. bode. Dobre, pozrieme hlavne majetkoprávne vysporiadanie pozemkov, ktorú na zaznám. Ten neprešiel ten jeden bod. 10 bola stiahnutá. Dobre, preberieme to, skontrolujeme ten bod. Nech sa páči, pani poslankyňa Kiskova. Ja by som chcela preniesť záležitosti, tak ako sme po začiatku. Traja sa držali v tej 12. Ja by som vám
Rada predniesla závery, ku ktorým dospela komisia pre posudzovanie prenajímania nájomných bytov v obci Bernolákovo. Táto komisia bola riadne zvolená a jej členmi sú pani Martina Janošiková ako predsednička komisie, pán Peter Hanic a doktorka Mária Kisková. Komisia zasadala 26.10., 23., 25., 11. a 4.12. 2015. Keďže bolo povedané, že zbytočne dlho zasadáme, tak si dovolím z celej predniesť aspoň to, čo konštatuje na záver komisia a čo navrhuje. Teda komisia navrhuje zosúladniť platné nájomné zmluvy s prijatým VZN číslo 1/2015 o nakladaní s bytovým fondom a opraviť prvotné údaje v nich tak, aby sa zakladali na pravde, respektíve teda jedná sa o plochy bytov, zmena taxatívneho nájomného z osoby na bytovú jednotku, vylúčiť z VZN podmienky, ktoré nie sú v súlade so zákonmi Slovenskej republiky. Ďalej, pripraviť urýchlené predĺženie nájmu v prípadoch, kde už platnosť zmluv skončila v súlade s VZN. Podmienkou uzatvorenia nájomnej zmluvy je doplnenie žiadosti v krátkom čase a vyrovnanie podĺžnosti. Doriešiť vyrovnanie nedoplatkov dohodou s nájomníkmi v súlade so závermi kontroly NKÚ. Navrhujeme tiež ukončiť nájom bytu pre učiteľku Julianu Kaliňákovú. Tento nájom bol dočasný. Navrhujeme prešetriť oprávnenosť nájomného vzťahu pána Kolároviča na byt v školskom dome, nakoľko sme dostali niekoľko pripomienok k tomu, že vlastne už tam bývajú dlhý čas bez nároku na to, aby mohli. Aby to bolo skutočne v súlade so zákonom, tak komisia odporúča, aby sa skutočne posúdilo, či tento dom, ktorý je dlhodobo v nájme, je to obecný dom rodiny Kolárovičových, je v poriadku, aby sa predišlo ďalším takýmto diskusom. Doporučujeme písomne vyzvať žiadateľov, ktorí nemajú žiadosť kompletnú na doplnenie, aby bolo možné posudzovanie pri prípadoch uvoľnení bytu. Doporučujeme komisii financií preveriť oprávnenosť zmluvy o správe bytov v bytovom fonde obce podpísanom s firmou LBT SRO, podklady pre výpočet preddávkov energií, ako si táto firma plní povinnosti správcu a tak ďalej. Kontrolou sme totiž zistili, že v zakladacej listine penziónu Pohoda nezisková organizácia v článku 3 bod B je uvedené, že penzión Pohoda má v predmete činnosti zabezpečenie bývania, správy, údržby a obnovy bytového fondu. Nevidíme preto žiadny dôvod, aby obec uzatvárala zmluvu o správe bytov s ďalším subjektom. Znamenalo by to ďalšie navýšenie nákladov obce. Komisia konštatuje, že v nájomných bytoch časti zariadenia A a B sú umiestňovaní obyvatelia, ktorí dosahujú dôchodkový vek, teda sú poberateľmi starobných dôchodkov. Vzhľadom na výšku ich starobných dôchodkov spravidla spĺňajú podmienky na pridelenie nájomných bytov. Za hlavné pozitívum považujeme aj skutočnosť, že do bytových jednotiek sú umiestňovaní dvaja až traja dôchodcovia, čím sa napĺňa bytová sociálna politika štátu. V prípade prideľovania nájomného bytu inej skupine ľudí, ako je to napríklad v prípade učiteľky ZŠ, sa prideľujú bytové jednotky z pravidla jednotlivcovi, čím sa znižuje počet ubytovaných ľudí. Ďalej upozorníme na pozitívum, že ľuďom v starobnom dôchodku sa okrem bývania poskytuje ako nadstavba i sociálna služba, ako stravovanie, pranie, žehlenie, iné doplnkové činnosti, ale aj samotná sociálna služba vo forme kultúrno-záujmovej činnosti, čoho sme pri poslednej návšteve boli svedkom, keď zo základnej školy prišiel Mikuláš a môžem povedať, že všetci tí starí ľudia sa veľmi potešili. Podrobným skúmaním sme zistili, že verejný poskytovateľ, teda penzión Pohoda nezisková organizácia, môže ubytovať klientov len s podporou 320 eur od Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Zvyšnú sumu teda dopláca klient. V tomto prípade to môže byť až 700 eur mesačne. Naopak, neverejný poskytovateľ, teda Senior Pohoda nezisková organizácia, spolupracuje s BSK a dostáva dotáciu v plnej výške. Je teda jednoznačne výhodnejšie pre klienta, ale aj pre obec,
aby sa obec orientovala na poskytovanie prenájmu prostredníctvom neverejného poskytovateľa. Záverom, komisia pristúpi k ďalšiemu posedeniu žiadosti po splnení požadovaných náležitostí obcov a žiadateľmi. Bernolákové 10.12.2015, podpísaný predsednička komisie Martina Janošiková, doktorka Mária Kisková a Peter Hanec, členovia komisie. Ďakujem. Máme pokračujeme diskusii? Už som tu. No, ja by som sa chcel vyjadriť k tomu, k tej pani učiteľke tam, lebo penzión a tieto všetky okolnosti to zakladalo ešte predchádzajúce vedenie a tam bolo práve argumentované, že keď má obec problémy napríklad obsadiť nejaké dôležité miesta učiteľov v škole, tak dáva túto výhodu, aby prilákali tých učiteľov. Takže plní to túto funkciu, je to vlastne pre skvalitnenie výučby a získanie učiteľov, lebo učiteľe nemajú platy, že by si zaplatil nejaký komerčný nájom. Ja si myslím. No ale len, že pozerať na to, že ak je v záujme školy tú učiteľku mať a ona si tú bytovú situáciu nevie ináč riešiť, ja by som teda toto považoval za to kritérium. Ak sa k tomu môžem vyjadriť, ona nesplňa tú základnú podmienku, teda tú finančnú podmienku, aby ten byt bol poskytnutý. A pri hĺbkovej kontrole aj tých všetkých zmluv a žiadosti sme zistili, že skutočne nie je žiaduce, aby medzi ľuďmi, ktorí sú v dôchodkovom veku, boli umiestňovaní mladí ľudia, alebo dokonca rodiny s deťmi. Skutočne si to treba pozrieť, preštudovať, chodiť tam, vidieť to, ako sme to videli my. A naozaj to vhodné nie je. To je prvý argument, ktorý by som k tomu povedala. A ďalší je, na Slovensku máme tisíce učiteľov, ktorí keď skončia vysokú školu, dostávajú plat a všetci to tu vieme, lebo sa to tu teraz veľa pred voľbami pretriasa, taký, ako ho majú. Nie je jediná. Ano? A v okolí Bratislavy nie je problém taký problém získať učiteľa. A myslím si, že to dočasné sme splnili. Že teda 3 mesiace mala, bola jej poskytnutá doba, za ktorú si skutočne mohla nájsť bývanie a ja proti tej mladej slečne alebo dáme nič nemám. Ale myslím si, že z objektívneho hľadiska ani vás sa nikto nepýtal, keď ste skončili vysokú školu, kde budete bývať, keď ste nastúpili do prvého zamestnania. Takže jej bola poskytnutá pomocná ruka, aby sa tu zorientovala a teraz si myslím, že je na čase, aby si našla podnájom a aby sa tak ako všetci ostatní starala o svoje bývanie. Takže len toľko som k tomu chcela dodať. To nie je voči nej vôbec žiadna výtka, ale myslím si, že z objektívneho hľadiska naozaj tu podmienky. Ak už nie je nikto pripravený od rôzne, dovoľte mi, aby som vám mene mojom, mene obecného úradu, mene obce pokiaľ požehnané vianočné sviatky, držite ich v kruhu svojich rodín, svojich blízkych, pokoji, láske, oddychujte. Chcel som vám prijať už aj do nového roka, ale to vám poprajem buď 30. alebo 31. decembra ešte v tomto roku. Takže ďakujem, že ste prišli a končí sa 8. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ďakujem pekne a dovidenia.